Pekný večer, vitajte pri športe. Slovenskí futbalisti majú k dispozícii dva postupové mečbaly v kvalifikácii majstrovstiev Európy. V podobnej situácii už boli v roku 2009, keď bol na konci kvalifikačnej cesty vytúžený cieľ svetový šampionát v Južnej Afrike. Zajtra odohrá kvalifikačný zápas aj slovenská 21-tka, ktorá zabojuje na Myjave o prvé 3 body proti Cypru. Stretnutie v priamom prenose uvidíte na stanici Dajto. A z futbalu pridám ešte jednu horúcu aktualitu. Etická komisia FIFA suspendovala na 90 dní prezidenta Medzinárodnej futbalovej federácie Sepa Blattera. Na rade je hokej. Šťastie v nešťastí mal minulý piatok piešťanský útočník Martin Filo. Po strete s Matejom Síkelom utrpel v Poprade veľmi vážne zranenie chrbtice. No a my sme ho dnes navštívili. Na tvárach košických hokejistov bolo po návrate zo Švédska badať okrem únavy sklamanie. Po domácom víťazstve 4-3 totiž prehrali na ľade Šeleftej 0-3 a zostali pred bránami 8 finále Ligy majstrov. V NHL bude nakoniec ešte menej Slovákov, ako sa predpokladalo. Z listiny nechránených hráčov si nik nestiahol Richarda Pánika, a tak ho Toronto poslalo na farmu. Zámorská profiliga teda odštartuje len s 8 hokejistami spod Tatier. V KHL sa nedarí hráčom Slovana. Po stretnutí na ľade Ufy natiahli šnúru prehier na 5 duelov. Slovenskí volejbalisti dnes nabrali smer Taliansko. Na majstrovstvách Európy bude hlavným cieľom postup zo skupiny a potvrdenie postupu na olympiádu. Na záver prípravy utužili kolektívu rybačkov a skvelú energiu im dodali fanúšikovia. Maťa Homolu čakajú cez víkend rozhodujúce preteky sezóny. Dvojnásobný vicemajster Európskeho šampionátu cestovných automobilov sa chce v talianskej Perguse pokúsiť o premiérový triumf v seriáli FIA ETCC. Záver športu, nebudeme škodoradostní a palcom hore oceníme strelca gólu, brankára MŠK Spartak Medzilaborce Reného Vodilku. Predstavte si, že aj v Hornej Dolnej podľahli Saganománii, a tak si ju v žiadnom prípade nenechajte újsť. Pekný večer a dovidenia.